Štandardné životopisy často neukazujú celú vašu osobnosť a schopnosti. Životopisy Atény menia pravidlá hry tým, že zdôrazňujú, kto ste, nielen čo robíte. Predstavujeme unikátne charakterové opisy a osobné referencie. Jedným kliknutím pacienti získajú skutočný pohľad na vašu osobnosť. Vaša srdečnosť a oddanosť sú teraz viditeľné na prvý pohľad. Naše životopisy sú viac než len zoznam kvalifikácií. Ukazujú, kto v skutočnosti ste. Pacienti teraz môžu vidieť vašu osobnosť a tešiť sa na spoluprácu s vami. Proces spojenia správneho opatrovateľa s pacientom je teraz efektívnejší. Naše pokročilé životopisy zjednodušujú výber a zvyšujú šance na úspech. Nie je to len o tom, čo robíte, ale o tom, kto ste. Čo to pre vás znamená? Nájdeme pre vás prácu oveľa rýchlejšie a bude to lepšia zhoda, pretože všetky zúčastnené strany budú lepšie informované. Kontaktujte nás ešte dnes, s našimi novými životopismi vám nájdeme prácu tak rýchlo, ako budete môcť začať.